Dobrý deň, by som vám chcela ukázať, ako sa robí v aplikácii Požičovňa. Ja som momentálne v testovacej databáze, čiže všetko, čo spravím, bude len na tej testovacej. Takže prejdeme do aplikácie Požičovňa. Ja už som si tu vytvárala test, ale pôjdem od začiatku. Teda tú objednávku, čo si ja cez túto aplikáciu vytvárať, ona príde automaticky, keď si vytvorí nejaký zákazník objednávku, ale ja to budem robiť cez túto aplikáciu, čiže idem si ja vytvoriť tú objednávku. Zadám si seba ako zákazníka, čo som si vytvorila kontakt. No a dáme si produkt. Zvolím si tento napríklad. No, tu už máme vytvorenú vlastne tú objednávku a tú cenovú ponuku, ktorú teda vlastne chceme poslať tomu zákazníkovi. Čiže dáme si buď tu poslať mailom, poprípade môžete aj tu poslať správu a poslať ten mail. Tu keď dáte cez túto poslať správu, máte tu aj konkrétne šablóny. Do tých šablón ešte budeme zasahovať, budeme ich ešte prekladať do slovenčiny, ale zatiaľ sú tu v angličtine predvolené. Dáme si poslať cenovú ponuku, nás načíta tá šablóna. Tu máte premenné, do ktorých by sa nemalo zasahovať, lebo oni sú prepojené s tou cenovou ponukou, čiže zasahujete iba do tohto a tu meníte text. Myslíš, že poslať. No, už sme poslali cenovú ponuku. Tak teraz dáme, že potvrdiť. No. A ďalšie veci vám zhrniem v ďalšom videu.